Tak náročné hneď vlastne, keď sme skončili tú sezónu po tom finále, tak som sa presunul k reprezentácii a tam bola príprava, tam sme mali 3 týždne ešte prípravy alebo tie kempy pred majstrovami sveta a samotné majstrovstvá sveta, čiže bolo to náročné jednak na cestovanie, mentálne to bolo náročné, aj proste chceli sme dosiahnuť lepší výsledok, nepodarilo sa, čiže bol som v podstate 5-6 týždňov zase zapojený po konci tu, takže teraz som sa vrátil. Budem mať debatu s trénermi, ako prebieha tu letná príprava a budem si musieť nejaké 2 týždne oddychnúť a potom sa znovu zapojím. Tak je to už 3. týždeň prípravy a v podstate to prebieha tak ako minulú sezónu a chalani do toho dávajú všetko. Už aj dnešný tréning, keď sledujem, tak aj tí hráči, ktorí sú noví, tak vidieť, že dávajú do toho komplet snahu, 100% dávajú do každého tréningu a ja sa teraz zameriam trošku na analýzu tých testov, ktoré sa robili vlastne prvý týždeň, aby sme hráčov pripravili na to, že potrebujeme tam vidieť maximálny progres pri tých testoch na konci. Tak dôvodov je samozrejme viac, ale ja si myslím, že tento mužstvo, tak ako bolo zložené, tak dosiahlo svoje maximum. Že pre nás trénerov bolo dôležité, že odrobili na 100% komplet celé majstrovstvo, dali do toho všetko. Tie majstrovstvá rozhodujú maličkosti, alebo zápasy rozhodujú maličkosti a malé detaily a občas v niektorých zápasoch sme urobili proste viac chyb ako súper a tam sa tie zápasy rozhodli, ale dokázali sme hrať rovnocennú partiu aj so Švédmi, aj s Fínmi. Kanada nás teda rozstrieľala 7-0, ale tam je naozaj vysoká kvalita. Pokazili sme zápas s Lotyšmi a pokazili sme možno 1/3 s Rakúšanmi. Okrem toho tie výkony boli dobré, ale chýbala nám efektivita. Dali sme za celé majstrovstvo len 9 gólov a proste s tým sa vyhrávať nedá. 100%, každá takáto akcia je pre mňa obohacujúca. Momentálne som mal možnosť pracovať zase s ďalším trénerom Vlado Orsa, ktorý pôsobil aj v Třinci, tak proste priniesol niečo nové, nejaké iné pohľady, čiže ja sa snažím jednak z tréningu, jednak zo samotného coachingu si zobrať aj do klubovej práce niečo, čo ma vie posunúť ďalej. Určite to máme. Ja to mám v hlave určite už pred tou letnou som vedel, že proste kam tých hráčov podpisujeme, do akých rolí, ale samotná príprava a preto sezónou nám ukáže a samotné zápasy nám ukážu, či sme sa do toho trafili. Ja verím, že áno a tí noví hráči, ktorí prišli, tak by mali priniesť tú kvalitu na tých postoch, či ofenzívne alebo defenzívne. Je to aj naša vízia a verím, že to tak bude, ale hovorím, musíme si to ošahať, hráči proste musia nájsť tú chémiu v tých samotných zápasoch a ja verím, že to bude fungovať, pokiaľ nebudeme musieť nejak reagovať, ale ja verím, že to, čo sme si dali na papier, tak bude platiť potom aj v sezóne. Teraz ešte tu budem vlastne dnes, zajtra a potom príjem ešte v pondelok a v utorok odletím do tepla, aby som si oddychol, aby som dokázal predeliť tú sezónu, pretože tá mentálna záťaž pre trénerov je naozaj najväčšia a ja nemôžem teraz sa zapojiť hneď, aby som proste potom v sezóne vyhorel niekedy v novembri, takže skúsim si predeliť tie 2 sezóny a oddychnúť si mentálne, aby som mohol byť maximálne fresh potom zase do ďalšej práce.